No, tak ide video, musíme ešte dokončiť, dopijem. Jo, už ide. Dobrý deň, moji zlatí, milí priatelia. Zdravím vás. Som šťastná, že zase vás môžem vidieť. A som rozmýšľal, ako si budeme pomáhať naďalej. Aj my môžeme ofriť život iných ľudí. Môžeme, lebo prečo by sme nemohli, keď sme dobre boli vychovaní. Nemusíme byť úžasní, dokonalí, úplne dokonalí, bohatí a či krásni, tak myslím skromne ako ja napríklad, nemusíme byť. Musíme urobiť len jednu vec. Prejaviť záujem od druhých. No nikomu nemôžeme nanútiť naše zasahovať do životu a naše vnímanie sveta. To nemôžeme. Každý má svoje právo slobodne sa rozhodnúť, ako chce žiť. A za to si bude aj zodpovedať v ďalšom živote. To je už tak. To je už tak. Čo chce docieliť, čím chce byť. Pretože každý z nás má právo. A ja som mal právo na svoje sny, no nie celkom sa mi vyplnili. Na svoje nádeje, na svoje omily, na lásku, na priateľstvo. Každý má právo byť šťastný, tak ako ja som bola šťastná do 89. roku. Neviete si predstaviť. No lásku a priateľstvo. Každý má to právo, aj keď šťastie pre každého môže byť niečo iné. Niekto chce drahé auto, niekto chce drahé lietadlo, alebo kombaj, lebo chce ísť kombandovať, ale niekto chce iba pokoj duše. Nechce žiadne majetky, len lásku, lásku. A to je podstatné. Láska je pre človeka podstatná. Veď predsa medzi dobro patrí aj úsmev. To stačí len sa usmiať na niekoho a na našej tvári pri pozdrave. A ľudia sú hneď šťastnejší. Aj slova zahrejú, ale pekné slova zahrejú bolavé srdce. Verte mi, to ma učila moja mamka stará. Ja som bola môj vzor. Ako sa máš? Stačí sa opäť, ako sa máš? Ako sa dnes cítiš, drahá suseda? Alebo drahý sused? Aj objatie zahreje. Aj objatie, kde sú city potlačenie do úzadie, alebo na pomaly vytratili, tak objatie pomôže. Pretože dobro je dávané od srdca. Je svetlom, ktoré prináša život. Želám vám, moji drahí, milí priatelia, čo ma sledujete. A dávate mi tie veľa lajkov. Už mám toľko lajkov, že už ani mi neveria, že toľko mám. Už mám 350 000 zobrazení. Ale nie preto, že by som... Ale nemám čo robiť, som stará už, hej. Tak sa snažím rozmýšľať, ako som ja žila a ako to zúročiť vo váš prospech mladých. Nebojme sa chcieť to najkrajšie, čo v živote existuje. Nie, to nebojme. A pevne si verme. Môžeme všetko, čo si myslíme, že môžeme. Len treba chcieť. Šťastný deň vám prajem. Zdravia, šťastia, lásky a pohody. Kruhu priateľov, priateľky, ale priateľa. To už je na vás. Majte sa, dovidenia. Zajtra sa ozvem zase. Dovi. Boskáva. Pa, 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 pa.